Každoročne si 15. októbra pripomíname Global Hand Washing Day alebo rečou nášho kmeňa Svetový deň umývania rúk. Tento deň je zameraný na zvýšenie povedomia a pochopenia dôležitosti umývania rúk mydlom ako efektívneho a dostupného spôsobu prevencie šírenia ochorení a záchrany životov. Jeho vznik siaha do roku 2008, kedy sa podarilo zmobilizovať asi 120 miliónov detí v 73 krajinách sveta s cieľom vysvetliť im význam umývania rúk mydlom. Odvtedy si ho každoročne pripomína viac ako 200 miliónov ľudí v 100 krajinách sveta. Až do minulého roka sa dospelí v tento deň vždy zhovievavo usmievali, tvárili sa, že umývanie rúk majú v malíčku a že osvetu treba zameriavať hlavne na deti. Na jeseň roku 2020 je situácia opačná. Deti si umývajú ruky zodpovedne a naopak dospelých treba na rôznych konšpiračných stránkach presviečať, že to nie je výmysel zlých korporácií. Popredné svetové kliniky dokonca pripravili vlastný videonávod, ako si ruky umývajú ich lekári, a tu je stručný postup. Ideálne je tekuté mydlo, pretože iba voda nestačí. Po nanesení potrebného množstva treba ruky mydliť 40 až 60 sekúnd, pričom mydlom musíme dôkladne vyšúchať každú jednu časť ruky. Existujú totiž miesta, na ktoré viacerí ako si pozabudnú, ide najmä o priestor pod nechtami, medzi prstami či plocha na chrbtoch rúk. Oplachovanie by malo trvať približne 20 sekúnd. Na hygienické ošetrenie rúk je na verejných priestranstvách najlepšia jednorazová papierová utierka, ktorou tiež zastavíme vodovodný kohútik. Čisté ruky sú skrátka dobrá prevencia. A nielen v politike.